Veľká Javorina a jej krásy. Yes! Ladies and gentlemen. Počúvaj toto. Chápeš? Aha. Hej. Neuveriteľné. Dobre to tam bolo, ja mám fakt. Ďakujem ti najvác, že si pozrel alebo pozrela video až sem. Gratulujem. Ak sa ti video páčilo, budem rád, keď ma podporíš či už lajkom, komentár ma poteší ešte vác a že úplne najvác ma poteší, keď mi dáš odber na môj YouTubeový kanál, tak ako to spravil Alex. Áno, cením to. Real G. Tiež som na sociálnych sieťach ako Facebook, Instagram a TikTok. Vlastne TikTok si celkom idem, takže čekuj to. Prajem ti taký zvyšok dňa, aký si sám spravíš. Peace, vidíme sa pri ďalšom videu, oh yeah.